Nemčinianska Venuša. V katastrálnom území obce Nemčiňany bol objavený mimoriadne cenný archeologický nález, fragment ženského idolu pochádzajúci z mladšej doby kamennej, datovaný približne do obdobia rokov 3600 až 3400 pred Kristom. Plastika znázorňuje ženskú postavu s lalokovito naznačenými rukami, zúženým pásom a otvorom v oblasti krku, kam bola pravdepodobne nasadzovaná hlavička z organického materiálu, ktorý sa nezachoval. Predná časť torza je dekorovaná dvoma rytými líniami, ktoré vytvárajú trojuholníkový motív. Ten sa pravdepodobne interpretuje ako znázornenie dvojradového nárdelníka, aký ženy s obľubou nosili už v období neolitu. Tento idol, známy ako Nemčinianska Venuša, patrí medzi prvé a najvýznamnejšie nálezy tohto druhu na území Slovenska. Objavil ho profesor Jozef Bátora z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied v Nitre počas záchranného výskumu pri výkope plynovodnej ryhy smerujúcej k atómovej elektrárni Mochovce.